Finančná správa testuje platby cez QR systém, teda nový typ bezhotovostných transakcií. Zapojilo sa viacero bank. Úrad vyzýva podnikateľov, aby si systém vyskúšali v praxi. Niektorí sú skeptickí. Systém QR platieb začala finančná správa testovať najskôr v uzatvorenej pilotnej prevádzke. Tá potrvá do konca roka. Cieľom pilotu je otestovať prenos notifikácií, stabilitu systému a užívateľský komfort pri platbách. Mnohí podnikatelia sú voči novému systému zatiaľ skeptickí. Jedným z nich je Ivan Drobňák. Chodia k nemu prevažne starší zákazníci. Mám prevádzku, foto a video služby, fungujeme 30 rokov. Sú aj takí starší ľudia, ktorí majú aj karty, majú aj platby mobilom a sú aj takí, ktorí nevedia s tým narábať. Preferujeme hotovostnú platbu a myslím si, že má to aj svoj zmysel, pretože ozaj platiť kartami alebo QR kódmi dvojerovej položky je trochu na smiech. Za jazdy sa vymýšľajú nové pravidlá hry. Proces platieb bude jednoduchý. Pokladničný systém najskôr vygeneruje unikátny QR kód. Zákazník ho naskenuje vo svojej mobilnej bankovej aplikácii a po potvrdení sa platba okamžite spracuje. Pokladnica následne dostane notifikáciu o úspešnej úhrade a vytlačí pokladničný doklad. V prípade využitia QR kódu bude potrebné, aby vedel zobraziť daný QR kód zákazníkovi buď na displeji zariadenia alebo v tlačenej forme. Bežne používané tlačítkové nemajú displej. Určite bude potrebné softverová úprava, prípadne externý displej na zobrazovanie QR kódu. V mnohých prípadoch bude stačiť len aktualizácia softvéru existujúcej pokladnice. Ondrej Macko tvrdí, že hoci je systém bezpečný a spoľahlivý, nevie, či sa na Slovensku uchytí. Ľudia neradi menia svoje zvyky. Keď to u nás bude napríklad robené tým spôsobom, že keď zaplatím takýmto spôsobom cez takýto kód a potom vo výsledku budem platiť menej, tak si ľudia hneď na to zvyknú. Otvorený pilotný projekt spúšťa finančné riaditeľstvo 15. januára. Oficiálne spustenie plánuje v marci. Regionálne štáby a Natália Dvoranová, Slovenská televízia. Spojené štáty zredukujú